Na Titusovi Zemanovi ma najviac oslovili také dve veci, dve skutočnosti. Prvá, že ten jeho príbeh v tej prvej fáze, keď je taký odvážny, keď spolu s Don Ernestom Macákom sa vložia do tej idei pomáhať a zachraňovať spolubratov, ktorí túžia ísť za kňazstvom a vymyslia ten taký úžasný plán, ako prechádzať cez hranice, vyžaduje si to obrovskú takú odvahu. Na jednej strane máme tu takého Don Titusa, ktorý je veľmi odvážny, ktorý si je vedomý toho, že v prípade, že to nevyjde, že pôjde do väznice, pôjde do väzenia, že mu bude hroziť smrť. A napriek tomu ide. Na druhej strane, a to bol pre mňa taký veľmi povzbudzujúci objav, že keď ho chytia, keď ho mučia, prechádza vo väzení veľkou bolesťou a veľkým utrpením, a potom po rokoch, keď vychádza z väzenia, tak máme tu vlastne obraz človeka, ktorého toto utrpenie nezlomilo, ale tento človek je poznačený tým fyzickým utrpením, psychickým utrpením. Zrazu tak prežíva vo vnútri strach, úzkosti. A práve to ma oslovilo, že ten jeho príbeh nie je príbehom nejakého úspešného človeka, hrdinu, ale je príbehom, v ktorom vlastne ten človek z ľudského hľadiska sa nám zdá na konci života ako možno neúspešný, slabý, ponorený niekedy aj v strachu, v obavách. A práve takto cez neho Pán Boh pôsobí. Že pôsobí cez neho vtedy, keď je silný a keď robí tú hrdinskú vec, že pomáha takto bratom, ale Pán Boh pôsobí práve aj cez jeho utrpenie a pôsobí aj cez jeho slabosť, pôsobí cez jeho strachy, že ani to ho vlastne neodvedie od tej cesty vernosti, že zostáva vždy verným kňazom. Na Don Titusovom živote veľmi ma oslovilo práve to, že ukazuje, ako v krehkosti môže nás Pán Boh podržať a byť takou oporou. A pre mňa osobne je to takým veľkým povzbudením, že aj v súčasnej dobe, v dobe, ktorá je možno plná tých vonkajších tlakov, že zachovať si takú vernosť Pánu Bohu a takú dôveru v Pána Boha. Ale potom aj to, že môže človek prechádzať niekedy v živote či už nejakými pochybnosťami alebo nejakou krízou a že práve tento Titus môže nám byť taký blízky. A toto je pre mňa také povzbudzujúce posolstvo, že nezávisle na tom, čo človek v živote prežíva, môže zostať taký primknutý k Pánu Bohu.